zo života. Ťažko priateľný, ale pravdivý príbeh. Mal som spolupracovníkov, čo tvorili smotanku. O Pánu Bohu nedokázali počuť ani hlásku. Žiaľ, jediným potešením bolo vypočuť si spievanku. Žiaľ, nemali dôvod tešiť sa, nemali u Boha lásku. Za socializmu istý vysoký funkcionár z rezortu ideológie ochorel na rakovinu. V jarnom čase, keď kvitli magnólie, vypočul si málo potešujúce slova lekárov, uznal svoju vinu. Rozhodnutie donesol posol z neba. Chcem odísť tak, ako moji rodičia, ocko, mamka. Svoj život oľutujem, vyspovedám sa, nič iné mi netreba. Nech ma vyprevadí farár, aby ma už nebolela hlávka. Vedúceho po oznámení, že má rakovinu. Úzkosť ho zachvátila, veď všetko, čo sa robilo, musel schváliť, podpísať. Aj práca, ktorú robil, sa mu sprotivila. Rozhodol sa Božú priazeň získať. Zrodilo sa rozhodnutie, nabral vôľu aj odvahu. Spomenul si na kostol, na farára, kde nechal detstvo. Pospomínal súrodencov aj domovinu drahú, veď tam zostalo môjho žitia svedectvo. Pochádzal z roľníckej rodiny. Tam kedysi žili ocko, mať. Rozmýšľal od nich celé hodiny. Hádam len od Pána Boha odvahu nabrať. Predstavil si prírodu v okolí cintorína a cítil, že má tak malú a bezvládnu dušičku, že otcov aj mamkin hlas, kto si čo si mu pripomína. Na prekonanie clivosti našiel svetenú vodu a zapálil sviečku. Trápilo ho svedomie, nemohol spať. Po dôkladnej úvahe prijal rozhodnutie. Okrem Pána Boha už nič iné mi netreba, len jemu úctu dať. Pane, pomôž, nech môj zámer víťazstvo nadobudne. Výchova rodičov triumfovala. Zrodila sa iskra, ktorá prekryla všetko tmárstvo. Iskra od Pána, ktorá príbeh inač nasmerovala, ktorá na prvé miesto dala Božie kráľovstvo. Odhodil všetky tituly, aj jeho hrob krášli Ježišov kríž. Iba vták sa kde tu k nemu pritúli. A pokoru pred stvariteľom verifikuje modrá tíž. Vladnúca garnitúra vyhlásila, že sa duševne pochorel. Veď ani iná alternatíva neexistovala. Pre obyčajných ľudí ozdravel. A o pravdivosti svojho názoru sa mnoho ľudí nazdávala. Platilo. Režimu poslušných ľudí treba, aby robili aj žili tak, ako ateizmus učí.
a oslavu Pána Boha nám v žiadnom prípade netreba. On len zakazuje, straší, vedomie mučí. Životný cieľ jesť, piť, užívať život. Veď nič iné nenašli, čo by stálo za reč. Na lov používať hladinu mútnych vôd, na tmárstvo používať trápenie, čo je pre nepriateľov režimu horšie ako meč. Splnilo sa im takmer všetko, čo si žiadali z pozemských radovánok. Hlásali ateizmus, aby ich nespotvorilo dajaké smietko. Vrhli sa na nich choroby, museli používať lieky, aby vedeli, čo je spánok. Kto sa vynaliezavosťou neubránil, čakal ho nemilosrdný, krutý trest. Proti vôli prijal všetko, aby rodinu uchránil. Nestačilo používať pozdrav, práci, česť. Ateisti hovoria, každý príde na cintorín a tam prikrie rovnako čas s rozdielom, že hrob niekoho skrášľuje vyšľachtený rozmarín, zatiaľ čo hrob iného iba operencov hlas. V ďalšom žití človek cítil následky. Aj smutný záver, že východisko niet. Pre mnohých aj pracovné dni boli sviatky a odmietavo, krivo sa na nich pozeral celý svet. Za socializmu človek nemal na výber, musel preukázať svoj charakter. Podobne ako divoko žijúca zver, nepodarilo sa dlho skrývať svoj zvolený smer. V súčasnosti sa vraj zázraky nedejú. Tvrdia to ateisti, ktorí si neprajú inú alternatívu. Len si vypočujte kázeň kňaza v nedeľu a budete mať predstavu celkom inú. Žiaľ, nielen kedysi platilo, že boháč má vždy pravdu. Chudák so sklonenou hlavou prijal cigánstvo nemilo. Veď vy raz za to príjmete povesť zradnú. Ľudia si málo vážia život, zdravie. Ich cenu poznajú, až keď ich stratia. Keď sa už nachádzajú celkom na dne, keď je už neskoro, iba v spomienkách sa vrátia. Nuž, mnohí z funkcionárov svojmu zdraviu ani životu sa dlho netešili. Nežiadali si farára ani zvonárov, za to aj vyznamenania viezli na vozíku, aj keď dlho nežili. Zdá sa, že chýba im zodpovednosť, životný motív, láska k životu, citová oblasť aj výchova. Ešte túžba po znalostiach je nezanedbateľný vplyv. Iba citovo založený, skromný človek si hodnoty zachová. Dobrý kádrový posudok mal cenu zlata, veď rozhodoval o všetkom.
keď bol zvýraznený vedecký svetonázor, každému sa otvorili vráta. Aj kladná odpoveď prišla, a to v čase krátkom. Kladný posudok bol briliantom. Žiaľ to neplatí v zápornom smere. Mnohé skutočnosti svedčia o tom. Často bol nespravodlivý, bol určitou ozvenou. Veľa ľudí, chudáci, na papier doplatili. Veď prišla odpoveď, pre pracovité ruky máme práce dosť. Nepomohla vynaliezavosť ani protekčné síly a nič nezmení túto okolnosť. Ježiš povedal, kto trpí pre vieru, pre mňa, tomu ja jeho utrpenie stokrát vynahradím. Bude mať sladký spánok v noci a potešenie zo dňa, tomu duševnú klímu často zmladím. Božia milosť aj požehnanie je ako slnka svit. Bez nich si život nevieme predstaviť. Páne, ochraň nás aj od horúčavy, veď nemáme kryt. Každý sviatok by mali ľudia dôstojne oslaviť. Hrob tohto človeka ničím sa nelíši od ostatných. Ale história životnej cesty by mohla zaujímať mnohých ľudí. Mohla by byť zaradená do skupiny ľudí vybratých. Mýliť sa je ľudské, ale ľudské je vrátiť sa, ak človek zablúdi.